Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica a mesto Žarnovica by som vás rád pozval na letné kina. Premietať budeme vždy v sobotu pod holým nebom a v prípade nepriaznivého počasia sa presunieme do kultúrneho domu. Premietáme vždy na dvoch miestach, a to v parku pri kostole a v chillout zóne vedľa základnej školy. Čo sa týka premietaní v parku pri kostole, tak tam nám zostali už len dve, a to 25. júla o 21. hodine premietame film Rýchlo a zbesilo Hobbs a Shaw a 22. augusta, kedy premietame film Joker. Tieto filmy sú pre tých starších a preto pre tých mladších chceme premietať v chillout zóne, a to 8.8. o 20.30 premietame film Ježko Sonic a 5.9., čiže posledné premietanie počas letných kín, premietame film Tajný život maznačíkov 2 o 20. hodine. Takže nezabudnite na dátumy 25. júla, 8.8., 22. augusta a 5.9. Tešíme sa na vás, dúfam, že sa vidíme pod holým nebom, ak nie, tak určite v kultúrnom dome v Žarnovici. Na hrade Revište začalo leto na hrade. Je to už druhý ročník kultúrnych podujatí na hrade Revište. 18. júla v spolupráci s mestom Žarnovica organizujeme pretek na hrad pre deti. Je to prekážkový pretek s názvom King Race. Veľmi obľúbený pretek, kde deti zdolávajú 10 prekážok. Budú brodiť potok, napríklad budú zlaňovať, budú prekonávať rôzne ťažké aj ľahké prekážky a každý úspešný pretekár na vrchu na hrade dostane malé prekvapenie. Takže tešíme sa na vás 18. júla o 15.00 hodine. No a my ešte oznamujeme, že zber triedeného odpadu v sídliskovej časti mestský podnik služieb uskutoční 13. a 14. a 27. a 28. júla. Zber triedeného odpadu v tzv. Veľkej a malej časti sa uskutoční 5. a 6. augusta.